No, bohužiaľ, dané okolnosti, ktoré sa dejú, ma donútili k tomu natočiť toto video a týmto spôsobom nejako zastaviť ten šíriaci sa hejt až taká tá nenávisť, ktorá sa tu deje. Veľmi ma zaráža, ako ľudí dokáže pohltiť nejaká reality show, kde je 24 hodín postrihaných do 50 minút, že vás dokáže pohltiť natoľko, že vy sa vcítite do tej role, že ja som ten, ktorý môže súdiť a hodnotiť a ľuďom vypisovať nenávistné správy. Je úplne normálne, že v živote nám nesadne vždy každý. Je to úplne normálne. Ale aby som bola ja na takom dne samej seba, aby som tým ľuďom vypisovala výhražné správy a zasahovala do rodiny, to už je cez. Vy sa v tej pozícii písateľa toho komentáru alebo tej nenávistnej správy cítite ako majstri všetkej morálky dnešného sveta, ale vy len tým dokazujete vaše vlastné dno, pretože vy raz, keď máte svoj život vysporiadaný a ste sami so sebou vysporiadaní, vy nemáte ani len tendenciu a nutkanie písať ľuďom, ktorí boli v reality show, nenávistné správy. Vy si uvedomte, že vy ste absolútne vy absolútne nie ste v tej pozícii práva písať takéto veci. Je úplne v poriadku, keď vám nesadneme. Je úplne v poriadku, keď vám nie sme sympatickí. Ale aby ste sa niekomu vyhrážali do rodiny a priali im zlo. Vy sa zahrávate s vašou karmou, ktorá vás môže dobehnúť. Vy nič neriešite. Vy nikomu nezlepšíte na kvalite života. Vy sami sebe kopete hovna. Vy si ani neuvedomujete, čo taká účasť v takej reality show obnáša. Pod akým my psychickým nátlakom sme. V akom dlhodobom nekomforte my sme. A to sú presne situácie, kde my sme dotlačení na nejaké vlastné dno a kedy my reagujeme častokrát zbrklo, urýchlenie, nie tak možno, ako by sme reagovali vonku. Ale ani to vám nedáva právo niekomu prijať smrť alebo sa niekomu vyhrážať. Nestalo sa to konkrétne mne, postrehla som, že to napríklad stalo Andrejovi a nepáči sa mi to, lebo vy nás nepoznáte osobne, nepoznáte naše životy, nepoznáte, čo sa nám stalo, vy neviete, kde je tá realita. Takže tým pádom vy nemáte najmenšie právo ľuďom kázať o morálke, pretože keby ste takí moralistickí majstri, tak vás nenapadne niekomu písať nenávistné správy a komentáre. Každý máme právo robiť chybu. Každý jeden z vás, ktorý aj tieto veci píšete, tú chybu raz urobil. A nikto vás za to neukameňoval, nikto vám nepísal takéto správy, a keby sa vám to stalo, tiež s tým nie ste úplne OK. Čiže to, že sedíte večer na gauči, žerete pri tom čipsy a z pohodlia vášho domova vy pozeráte nejakú reality show, ktorú vidíte 50 minút z 24 hodín, vám ešte nedáva žiadne právo ľuďom písať nenávistné komentáre. Je to reality show. Dobre? Čiže prosím vás, prestaňte s týmito vašimi komentármi a správami a buďte trošku nad vecou a chápte to, v akých podmienkach sme tam my boli a na základe čoho sme reagovali, ako sme reagovali, lebo vy strašne veľa súvislostí nevidíte.